povedať. To sa tento spisovne živo obviňovať, ktorý mu povedať aj klamať. Áno? Poďme sa opäť stretnúť na súde. Veď tými listinami, ktoré sa tam prekladal, už sa nehambíte, fuj. No to je primátor mesta. Ja som zvedavý, ako vás bude vyšetrovať policia. A pokiaľ nebude sú obvinenia, dovolí sa to okúťo pravdepodobne spravne do toho hranečia, ktorý to bol potrestný činov, tak ho vidí policajta o prokurátoru. Áno? Môžete sa skriať, koľko chcete. A môžete si tu pizza volať. Na ďalší. Kde sú vás pána Hrováka, za kvá banku, tu sedí, konáte veľkej spoločnosti, tak si sa nestiel zbytať do roku 2003, odkiaľ pokazajú peniaze na výstavu banku a parku, 1 miliarda korun, to je skutočný vlastníkov banku a parku. Tak sa ho pýtajte, si ho pozrite, mňa kde do kancelárie, lebo vy nič neviete o banku a parku. Stačí, že roky ste do zornej rady. Zastupuje nemesto. Je 8.59, tak tu skončí. Vítam Danko, ktorý bol vytovať, mám živo vypovedať, ako súkromná osoba, bol zdraje za tú vytovku bez sa pochrať. A ja by som tam mohol usledovať do tu. Bolo oddávno, používajú to vulgárni ľudia, čo by som si to sexualizoval. No. Vážené pani poslankyne, vážení pani poslanci, milé dámy, vážení páni. Vítam vás na riadnom zasadnutí mestského zastupiteľstva mesta Poprad. Poprosím všetkých poslancov, aby sa prezentovali. Ďakujem. Konštatujem, že ste uznašali neschopní. Prikročíme k bodu číslo 3, a to je schválený programu, podľa ktorého budeme dnes postupovať. Nech sa páči, ja ešte prečítam návrh mestskej rady do bodu rôzne. Rôzne poprvé návrh na zmenu uznesenia mestského zastupiteľstva číslo 14/2013 a po druhé návrh na zmenu rozpočtu mesta Poprad na rok 2013. Nech sa páči, kto má niečo do bodu rôzne alebo do programu. Pani poslankyňa Vojtašáková, nech sa páči. Chcela by som poprosiť, že rady to budú rôzneli od pána Rudolfa Spokana, pretože správame rady hokeja, ktorý ma požiadal, aby som prečítala aj od neho. Nech sa páči, takže budeme hlasovať o tomto návrhu, či ho zaradíme do bodu rôzne. Do bodu rôzne. Keď prejde. Dobre, nech sa páči, takže hlasujte, či zaradíme bod situácia asi v hokeji, v obrazkom hokeji do bodu rôzne. Nech sa páči. Návrh bol spálený, takže bod rôzne bude mať 4 body rozšírené v tento posledný. A teraz vás poprosím o hlasovanie programu ako celku aj s touto zmenou, ktorý je za tento program. Ďakujem, konštatujem, že ste schválili program dnešného mestského zastupiteľstva. Prikročíme k bodu 4, a to je voľba pracovných komisií. Do návrhovej komisie navrhujem pána poslanca Antaša za predsedu, za členov pána poslanca Bzoša a pána poslanca Švagerka. Sa páči. Pani Glininár, hlasujte. Návrhová komisia bude pracovať zložený predseda pán poslanec Antaš, členovia pán poslanec Zoš a pán poslanec Švagerko. Za overovateľov zapisnice navrhujem pána poslanca Parilu a pána poslanca Kapu. Sa páči, hlasujte.
Ďakujem. Schválili sme na pracovné komisie, predtým ako si komisie presadlo, poprosím vás ešte chvíľočku. Pán poslanec, ešte chvíľočku, ešte jeden bod. Potom si presadnete. Ešte by som chcel ospravedlniť z dnešného rokovania s vami ospravedlnili poslanci pán viceprimátor Kubík, pán poslanec Pčola a pán poslanec Remišin. Vážené pani poslankyne, vážení páni poslanci, dňa 6.8. som dostal písomné vzdanie sa funkcie pána druhého viceprimátora Štefana Kubíka zo zdravotných dôvodov, keď sme listom oznámili, že sa dáva funkcie. Preto vás chcem informovať, že som sa rozhodol po diskuzii a po samozrejme po zvážení všetkých faktov, že budem menovať do tejto funkcie, to znamená menujem týmto okamžikom do funkcie druhého viceprimátora pána inžiniera Milana Barána. Takže blahoželám vám, pán poslanec, a poprosím vás, aby ste si predstavili nové miesto. Poprosím komisie, aby si predstavili. Časti a ja si dovolím tvrdiť, že v časti, ktorá bola doposiaľ jedna z
najhorších a najnebezpečnejších, a to je ten podchod do Spišskej Soboty a tej okolí železničnej stanice, kde začalo dochádzať zvýšenému páchaniu trestnej činnosti. Vedenie mesta na to okamžite zareagovalo. V súčinnosti so železničnou a štátnou políciou sa zabezpečovala zvýšená hliadkovacia činnosť. Dnes je to jedno z miest, to je to lokalita, kde je asi najvyššia hliadkovacia činnosť v meste Poprad, pretože sa tam striedajú hliadky mestskej polície, ktorá tam má zriadený kontrolný bod, hliadky štátnej a železničnej polície. Ale my chceme urobiť ďalšie opatrenia a jedným z nich je aj monitorovanie celej tejto oblasti novými kamerami, a to nie len podchodu z jednej a z druhej strany, ale aj chodník, chceme zachytiť chodník do Spišskej Soboty, ktorý je takisto problematický. A práve preto je tam aj úprava na kamerové systémy. Preto vás chcem požiadať o podporu tohto materiálu. Ďakujem. Poprosím návrhovú komisiu. Mestské zastupiteľstvo mesta Poprad schválilo zmenu rozpočtu mesta Poprad na 2013 ďalej v texte. Hlasujte. Návrh bol schválený. Bod 7. Návrh na zrušenie uznesenia číslo 53/2013 zo dňa 24.4.2013, ktorý bol schválený prenájomný bytových priestorov kancelárie v objekte obvodného úradu Matejovce ke klub Matejovčanov. Diskusia k tomuto bolo, nech sa páči. Návrhová komisia. Mestské zastupiteľstvo mesta Poprad ruší uznesenie číslo 53/2013 ďalej v texte. Hlasujte. Návrh bol schválený. Bod 8.1. Návrh na predaj nehnuteľnosti vlastníctva mesta Poprad z dôvodu odnáho zbytného zreteľa, a to je časť pozemku o výmere 35 m štvorcových pre spoločnosť Segat SRO. Nech sa páči diskusia k tomuto bodu. Návrhová komisia. Mestské zastupiteľstvo mesta Poprad rozhoduje štvrtinovou väčšinou všetkých poslancov, ale ako v texte. Schváľuje zmysel ustanovenia paragrafu 9 odstavec 2 písmeno a zákona 138/91 ďalej ako v texte. Schváľuje preustanovenia 9a odstavec 8 písmena a zákona číslo 138 ďalej ako v texte. Ďakujem, hlasujte. Návrh bol schválený, bod 8.2. Návrh na predaj nehnuteľnosti vlastníctva mesta Poprad do dohodného zbytného zreteľa, a to je pozemok o výmere 136 m štvorcových v katastrálnom území Poprad, a to je Tatranská akadémia, ulica 29. augusta. Nech sa páči diskusia k tomuto bodu. Návrhová komisia. Mestské zastupiteľstvo mesta Poprad rozhoduje trojpetinovou väčšinou všetkých poslancov zmysel ustanovenia paragrafu 9 a ďalej ako v texte. Schváľuje zmysel ustanovenia paragrafu 9 odstavec 2 a ďalej ako v texte. Schváľuje podľa ustanovenia paragrafu 9 a odstavec 8 písmeno a ďalej ako v texte. Hlasujte. Návrh bol schválený, 8.3. Návrh na predaj nehnuteľnosti z dôvodu vodného zastupiteľného zreteľa, ten pozemok, časť parcely o výmere 78 m štvorcových pre Erika Hlaufa s manželkou. Nech sa páči diskusia k tomuto bodu. Návrhová komisia. Mestské zastupiteľstvo mesta Poprad rozhoduje trojpetinovou väčšinou všetkých poslancov zmyslu ustanovenia paragrafu 9a, ďalej ako v texte. Schváľuje podľa ustanovenia paragrafu 9 odstavec 2 písmeno a ďalej ako v texte. Schváľuje podľa ustanovenia paragrafu 9 a odstavec 8 písmeno a ďalej ako v texte. Hlasujte. Návrh bol schválený, 8.4. Návrh na predaj nehnuteľnosti z dôvodu osobitného zreteľa, a to je časť pozemkov výmere 61 m štvorcových pre Jozefa Pavlíka s manželkou. Nech sa páči diskusia. Návrhová komisia.
Městské zastupitelstvo města Poprad rozhoduje o většinou všech poslanců smysl ustanovení paragrafu 9 a odstavec 8 jako v textě. Schválil smysl ustanovení paragrafu 9 odstavec 2 písmeno a dále jako v textě. Schválil pro ustanovení paragrafu 9 a odstavec 8 písmeno a dále jako v textě. Následujte. Návrh ustanovení 8.5. Návrh na změnu uznesení na záměnu nemovitosti z důvodu hotelu dosobitného zřetela. To je část pozemok o výměre 34 m2 a část pozemku o výměre 19 m2 Gabriela Kněžníková, Radusová Poprad. Otváram diskuzi k tomuto bodu. Návrh komisia. Městské zastupitelstvo města Poprad ruší uznesení městského zastupitelstva města Poprad číslo 120/2013 jako v texte. Rozhoduje dvoupětinovou většinou všech poslanců smysl ustanovení paragrafu 9 a dále jako v texte. Schvaluje pro ustanovení paragrafu 9 odstavec 2 písmeno a dále jako v texte. Schvaluje pro ustanovení paragrafu 9 odstavec 8 písmeno a dále jako v texte. Pasujte. Návrh bol schválený. 8.6. Návrh na prenájom nemovitosti vlastníctva mesta Poprad zriadenie vecného bremena. Ide o parcelu o pôdu o výmere 736 m2 na výstavbu IBV v Spišskej Sobote pre Martinu Grivalskú Grebova, ulica Poprad. Otváram diskuziu k tomuto bodu. Návrhová komisia. Mestské zastupiteľstvo mesta Poprad ruší uznesenie mestského zastupiteľstva číslo 124/2013 rozhoduje prvotečnou väčšinou všetkých poslancov v zmysle ustanovenia paragrafu 9 a odstavec 9 písmenom C ďalej ako v texte. Schváliť prenájom nehnuteľnosti v vlastníctve mesta ďalej ako v texte. Schváliť zriadenie vecného bremena právo určenia inžinierských sietí ďalej ako v texte. Pasujte. Návrh bol schválený. 8.7. Návrh na prenájom nehnuteľnosti v vlastníctve mesta Poprad. A to sú pozemky, ktoré máte vypísané a je to na vybudovanie prístupových inžinierských sietí IBV pre Rastislava Bajtoša, Mikuláša Černického, Antonovi Hanušinovi a Ivane Kasinskej. Keď sa páči, diskusia v tomto bodu. Návrhová komisia. Mestské zastupiteľstvo mesta Poprad rozhoduje prvotečnou väčšinou všetkých poslancov, ďalej ako v texte, a schváluje prenájom nehnuteľnosti v vlastníctve mesta Poprad ďalej ako v texte. Hlasujte. Návrh bol schválený. 8.8. Návrh na prenájom nehnuteľnosti v vlastníctve mesta Poprad na základe vyhlásenej obchodnej verejnej súťaže, a to je stavba maštale, jazdecký areál a sociálna budova jazdeckému areálu do vlastníctva Dušana Čambala, Šrobarová ulica Poprad. Keď sa páči, diskusia k tomuto bodu. Návrhová komisia. Mestské zastupiteľstvo mesta Poprad schváluje v zmysle ustanovenia paragrafu 9 a odstavec 1 písmeno a ďalej ako v texte a schváluje zriadenie vecného bremena ďalej ako v texte. Hlasujte. Návrh bol schválený. 8.9. Návrh na predanie nehnuteľnosti vlastníctva mesta Poprad na základe vyhlásenej obchodnej verejnej súťaže, a to je časť pozemku o výmere 131 m2 pre firmu LD Express Tatran Spolovnice Vysoké Tatry. Sa páči, diskusia k tomuto bodu. Návrhová komisia. Mestské zastupiteľstvo mesta Poprad schvaľuje zmysel ustanovenia paragrafu 9 a ďalej ako v texte. Hlasujte.
schválený 80. Návrh na predaj nehnuteľnosti v vlastníctve mesta Poprad na základe vyhlásenej obchodnej verejnej súťaže, a to je pozemok o výmere 106 m štvorcových do vlastníctva spoločnosti Azor Šerfelová ulica Poprad. Nech sa páči diskusia k tomuto bodu. Pán viceprimátor Milan Baran. Ďakujem za slovo, vážený pán primátor, vážený pán prezident, vážené pani kolegyne, vážené pani kolegovia. K tomu bodu vznesli náš poslanecký klub SDKU, DS a SAS vznesol pripomienky pri vyhlasovaní verejnej súťaže. Tieto podmienky a pripomienky naše dostávajú prakticky k vlastnosti a náš poslanecký klub sa udrží hlasovanie k tomuto bodu. Ďakujem. Neprezradia ďalšie koalície, aké vzniknú. Pán poslanec Božoň. Zaujímavý príspevok. Poprosím návrhovú komisiu. Mestské zastupiteľstvo mesta Poprad schválilo zmysel stanovenia paragrafu 9 a ďalej ako v texte. Schválilo bezodplatné zriadenie vecného bremena ďalej ako v texte. Hlasujte. Návrh bol schválený. 10.8.11. Návrh na predaj nehnuteľnosti vlastníctva mesta Poprad, a to je pozemok parcela do výmere 841 m štvorcových pre Ridvana Iseniho. Čo sa páči, vyskúšte k tomuto bodu. Návrhová komisia. Mestské zastupiteľstvo mesta Poprad schválilo zmysel stanovenia paragrafu 9a ďalej v texte. Hlasujte. Návrh bol schválený 812. Informatívna správa o neúspešnej obchodnej verejnej súťaži. Nebytový priestor o povolenej ploche 260 m2 je reduta. Sa páči, diskusia k tomuto bodu. Ste koľkýkrát? Koľký pokus je to? Pani inžinierka. 5-krát to už bolo vyhlásené. Keď to bude zaujímavé, tak ja reflektujem na to. Keď sa páči, návrhová komisia. Pardon, ja som sa vám. Pani poslankyňa Bohunická, faktickú. Ja som sa chcela len poprosiť, aby mi to vysvetlili, prečo je také dôležité, aby sme tieto priestory teraz predali. Aby sme to... Máme tam už len tú maličkú časť, aby sme sa toho lepšie povedali zbavili, než predali. Aj to, že vlastne ten priestor sa musí vykorovať, nie je tam nájomca, dlhodobo sa nedali ten priestor, ani prenajak. Čiže tam vlastne nám len rastú náklady a to nie je rozpodávne nakladanie z majetku mesta. Čiže my sa musíme snažiť nejak ten priestor buď prenajať, alebo predať. Celá rekonštrukcia a redukcia v tom čase bolo jedno veľké nešťastie. Aj tie priestory, ktoré vznikli bez výťahov a bez podobných záležitostí. Keď sa páči, návrhová komisia. Mestské zastupiteľstvo mesta Poprad schválilo podmienky obchodnej verejnej súťaže ďalej na texte. Hlasujte. Berem len na vedomie, takže neviem, prečo ste proti, keď berem len na vedomie. Aha, novú súťaž? Aha, to sme došli k tomu jednému euru. 8.13. Návrh na vyvlastnenie obchodnej verejnej súťaže na predaj nehnuteľnosti, tak ako ich máte tu uvedené, a to je o 60 m štvorcových. Nech sa páči, diskusia k tomuto bodu. Návrhová komisia. Mestské zastupiteľstvo mesta Poprad schválilo podľa ustanovenia paragrafu 9 ďalej v texte. Hlasujte.